Čau maturant, máš strach? Nevadí, my ti pomôžeme. Ahojte, vítajte pri tretej epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka formalitka. Dnes sa pozrieme na dve silné realistické poviedky Neprebudený od Martina Kukučina a Maco Mlieč od Jozefa Gregora Tajovského. Obe diela zobrazujú jednoduchých ľudí z dedinského prostredia, no skrývajú hlboké a tragické príbehy o nepochopení, samote a nespravodlivosti. Začneme poviedkou Neprebudený od Martina Kukučina. V akom literárnom období písal? V období realizmu, presnejšie opisný realizmus, autori opisujú bežné životné situácie, spoločenské problémy a nerovnosť medzi ľuďmi. Ako sa volal vlastným menom? Matej Bencúr. Odkiaľ pochádzal a aké bolo jeho zamestnanie? Pochádzal z Jasenovej na Orave, najskôr pôsobil ako učiteľ, neskôr vyštudoval v Prahe za lekára a väčšinu časť svojho života pôsobil v Chorvátsku na ostrove Brač. Charakterizuje jeho tvorbu? Vykresľuje ľudí z dedinského prostredia, ktorých poznačil charakterovými vlastnosťami. Dedinského človeka zobrazil láskavým humorom. Aké diela napísal? Neprebudený, keď Báčik z Chochoľova umrie a dom stráni. Teraz prejdeme k poviedke Neprebudený. Ako sa volala hlavná postava? Hlavnou postavou bol Ondráš Machuľa, zaostalý dedinský husiar, ktorý bol večným dieťaťom. Priblíž nám dejovú líniu. Dejová línia psychologickej poviedky Neprebudený patrí k najlepším dielam Martina Kukučina. Podarilo sa v tomto diele vytvoriť majstrovskú psychologickú analýzu. Ondráš, i keď má už 20 rokov, má dušu naivného, bezbranného dieťaťa. Nevie rozlíšiť sen od skutočnosti. Chce sa iba hrať a snívať o princeznách a zámkoch. Ondráš je nielen duševne zaostalý, teda neprebudený, aký je aj názov literárneho diela, ale má i znetvorenú tvár a zmrzačené telo. Aj preto jeho otec odišiel z domu, nezniesol pohľad na svojho jediného syna Mrzáka. Ondrášova matka sa čoskoro utrápila na smrť. Po matkinej smrti býval Ondráš u svojej tety, ktorú volá Totka. Zuzka Bežanovie, najbohatšie dievča z dediny, má sa onedlho vydať za Jana Dúbravovie. Práve sa kvôli niečomu pohnevali a vtedy jej príde do cesty Ondráš. Ľahkovážna Zuzka sa chce na niekom vyvršiť a zvýšiť si sebavedomie. Zahrá Ondrášovi divadlo a sľúbi mu, že sa za neho vydá. Ondráš uverí, že krásna Zuzka sa chce stať jeho ženou a začne sa vážne chystať na sobáš. Jeho prípravy sú spočiatku každému na smiech. Situácia sa však stáva stále vážnejšou a tragickejšou. Zuzka sa rozhodne urýchliť svoj sobáš s Janom Dúbravovie. Ondrášovi už vtedy nikto nevládal povedať pravdu. Veril, že u Bežanov sa chystajú na Zuzkinu svadbu s ním. V deň svadby ho teta musí zatvoriť do komory, aby sa nedostal do kostola a do domu Bežanovcov. Ondrášovi sa však podarí sekerou rozbiť závoru a tak sa predsa dostane na svadbu. Keď vojde do miestnosti, práve vrcholí svadobná zábava. Ondráš si najskôr myslí, že Zuzka sa preto vydala za iného, lebo on neprišiel. Keď však zistí, aká je šťastná, pochopí, že Zuzka miluje v skutočnosti Jana a s ním sa iba zahrávala. Ondráš nevydrží takú veľkú bolesť a zošalie. Tedy sa roznesie po dome správa, že u Bežanov hovorí šopa. Svadobčania nájdu pri šope zmeteného Ondráša a v presvedčení, že to on podpálil z pomsty šopu, priviažu ho k plotu. Odviaže ho Zuzka, ktorá si až teraz uvedomí, čo spôsobila. Poviedka sa blíži k tragickému koncu. Ondráš si všimne, že horí aj maštaľ, kde boli husy. Vrhne sa do plameňov, aby ich zachránil. A práve vtedy spadne prepálená povala
na maštali a pochová Ondráša aj jeho najmilšiu hus, ktorú držal v náručí. Pokračovať budeme druhou poviedkou Maco Mlieč, ktorej autorom je Jozef Gregor Tajovský. V akom literárnom období písal? Písal v období realizmu. Aký mal pseudonym? Tajovský, ktorý vznikol podľa jeho rodnej dediny Tajov pri Banskej Bystrici. Povedz nám niečo o jeho živote. Detstvo prežil u Štefana Grešku, ako Kukučín začínal ako dedinský učiteľ. Po štúdiu v Prahe pracoval ako bankový úradník na viacerých miestach, aj v Rumunsku, meste Nadlak. Charakterizuje jeho tvorbu. Tajovský je autorom so sociálnym cítením. Zobrazuje chudobných ľudí, ktorí živorili a predsa boli naplnení bohatstvom ľudského citu. Jeho postavami sú sluhovia, učňovia a siroty. Aké vystupujú postavy v poviedke Maco Mlieč? Sú dve hlavné postavy, Maco Mlieč a gazda, teda Richtár. Richtár je v súčasnosti starosta. Približ ústredný konflikt z poviedky. Maco Mlieč slúžil u bohatého gazdu. Gazda má už asi 60 rokov. Maco vyzeral oveľa starší. Celý život ťažko pracoval a peniaze od gazdu nedostával. Nemal rodinu, na svoju sluhovskú prácu však bol pyšný. Slúžil za oblečenie, jedlo, tabak a pálenku. V službe si zlomil nohu a noha mu zostala krivá. Spával v telinci. Na jeseň začal Maco políhovať. Nepomáhali mu žiadne bylinky. Maco išiel za gazdom sa spýtať, že či mu niečo nie je dlžný. Richtár ho uistil, že peniaze, ktoré ešte mu dlhuje, mu zajtra vyplatí. Maco v noci zomrel, gazda, tak ako boli dohodnutí, mu vystrojil krásny pohreb. Celá dedina ho chválila, ale sluhovia si pošepkávali, že však ho mal za čo pochovať. Neprebudený a Maco Mlieč nám ukazujú, že najväčšie tragédie sa často odohrávajú potichu. Nie sú to príbehy hrdinov, ale obyčajných ľudí a práve preto sú tak silné. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Dúfam, že sa vám epizóda páčila a tešíme sa na vás pri ďalšej časti. Do počutia.